kráľovi vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu teraz i vždycky, i na veky vekov. Thank you.
svätý Bože náš, a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky vekov. Nášho Pána Ježíša Krista. Premudro, pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. Danie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Šiel do ktorej si dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Tá mala sestru menom Máriu, ktorá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slovo. Ale Marta mala plno práce s obsluhou. Tu zastala a povedala,
Pane, nedbáš, že má sestra nechá samú obsluhovať. Povedz jej, nech mi pomôže. Pán jej odpovedal, Marta, Marta, staráš sa, znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala dobrý podiel, ktorý sa jej neodníme. Ako to hovoril, akási žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a povedala mu, blažený život, ktorý ťa nosil a prsia, ktoré si požíval. Ale on povedal, skôr sú blažení tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Mariánski pútnici, drahí mariánski ctitelia. Ľudia si dnes často všímajú úspechy druhých ľudí a hovoria, tento skutočne dotiahol vysoko. Tento si naozaj vystavil krásny dom, tento si kúpil nádherné auto. Tento má veľa peňazí. Ľudia konštatujú úspechy druhých so závisťou. A mnohokrát sa pýtajú, koľko námahy to stalo toho, kto si postavil dom. Koľko námahy a štúdia to stalo toho, kto to dotiahol vysoko. Koľko skutočných síl vložil do toho, aby človek mal to, čo má. A tak bežný človek zostáva len pri závisti. Dnes sme sa tu zišli nie preto, aby sme závideli, ale aby sme si všimli, že jeden jediný človek v celej ľudskej histórii to dotiahol najvyššie. A to tým človekom bola Panna Mária. Dotiahla to až do výšav neba, kde bola vzatá s telom i dušou. A mnohokrát sa nepýtame, čo ju to stálo. Že bola hodná toho, aby ju Boh s telom i dušou vzal do neba. V podstate jej úsilie sa dá zhrnúť do jednej vety. Mária si dala záležať na tom, aby svoj život prežila bez hriechu, čisto, v oddanosti Bohu. Zvolila si totiž správnu prioritu, teda to, čo bolo v jej živote na prvom mieste. A uvedomila si, ak ľudí o šťastie neba obral hriech, tak jedine bezriešnosť môže človeka znova vrátiť nebu. Hriech. Slovko, ktoré sa dnes aj málo spomína. Pretože v slovníku moderného človeka sa objavujú ekvivalenty ako chyba, nedostatok, ľudská slabosť. Avšak slovku hriech sa vyhýba človek, lebo zdá sa mu to, že je to príliš archaické a zastaralé. Pritom dôsledok hriechu zostáva stále cítelný a veľmi cítelný v celom ľudskom pokolení. Je treba si zakrývať oči pred faktom hriechu. Zdôrazním to asi takto. Ak by celé ľudstvo bolo zachvatené nejakým morom, človek, žijúci na tejto zemi, zakrýval by si oči pred faktom tohoto moru, alebo by povedal, poďme hľadať východiska, lebo sme ako ľudstvo v ohrození. Ten, čo by si chcel zakrývať oči pred tým, že je tu mor, veľmi rýchlo
padne, skrachuje, veľmi rýchlo príde o život. Ten, kto hľadá východisko, bojuje a východisko nájde. Celé ľudstvo je zachvatené morom, ktorý je viac ako ten fyzický mor, ktorý ničí ľudské tela. Je zachvátené morom hriechu. Je priam geneticky zachvátené týmto morom od hriechu prarodičov. A tento mor, tento vírus ohrozuje človeka na každom kroku. Keď by som to tak technicky chcel vyjadriť, povedal by som, ak zasiahne váš počítač vírus, tak všetky veci, ktoré tam máte uložené, rozháže tak, že z tohoto všetkého, čo tam máte, vám nič nezostane. Obdobovie vírus hriechu, ktorý zachvátil ľudské spoločenstvo. Všetko dobro, čo konáme, všetko, o čo sa snažíme na tej prirodzenej úrovni, nemá cenu pred Bohom. Lebo človek konajúci v ťažkom hriechu nič nekoná pre svoju spásu, hoci by aj dobre robil. Prekážka ťažkého hriechu je tak vážna, že znemožňuje človekovi návrat do neba, z ktorého pre hriech bol vyhnaný. Hriech je naozaj veľmi vážna skutočnosť v živote človeka. Len diabol, ktorý zastiera túto skutočnosť, vie, prečo takýmto spôsobom necháva zmysly človeka vymyslieť toto slovíčko, aby človek nemyslel na hriech. A v hriechu ponorený, aby sa valil do svojho večného nešťastia. Povedali by sme si, alebo pýtali by sme sa, prečo je hriech tak strašná skutočnosť? Prečo sa ho Mária tak bala a nikdy nedovolila, aby diabol nad ňou zvíťazil? Pretože hriech je viditeľným znevážením Boha a uprednostnením diabla vo svojom živote. Keď prarodičia posluchli výzvu hada, tým pádom znevážili toho, ktorý im dal príkaz. A tak radšej počúvali zlého, ako počúvali toho, ktorý im dobre chcel. Poviem to tak prirodzene. Ak by niektorý podnikateľ zamestnal človeka a zveril mu dosť vážne alebo dôležité miesto vo svojom podniku a ten človek by mu podkopal nohy, znevážil by jeho meno a svojim počínaním by priviedol podnik do krachu. Ako sa zachová tento podnikateľ? Či nevyhodí a tohoto človeka a nevolá ho na zodpovednosť? Pán Boh, keby si nám stvoril oveľa viac ako jeden veľký podnik, stvoril nám tento svet a človekovi povedal: loďte sa, množte, naplňte zem a podmaňte si ju. Staňte sa správcami tejto zeme. Spravodlivo si prerozdeľujte to, čo som pre vás všetkých vytvoril. A človek namiesto toho, aby spravodlivo podmaňoval si túto zem, z ktorej čerpa svoju obživu, sebecky siahol po dobra tejto zeme na úkor iných a sebecky si počína i voči Božiemu prikázaniu, voči Božím prikázaniu. A tak znevažuje toho, ktorý stvoril tento svet pre všetkých rovnako. Pravda, všetci rovnako by sa mali snažiť aj rešpektovať jeho zákon. Poviete, ale keď iní nerešpektujú, my máme tým trpieť. A ja sa opýtam, a keď sa iní ženú do vlastnej záhuby a večnej skazy, musíte ich nasledovať? Je lepšie mnohokrát na zemi pretrpieť nespravodlivosť,
ako jedinýkrát utrpieť škodu na vlastnej duši. A to veľmi, veľmi dobre vedela naša nebeská matka. Preto sa hriechu nedopustila. Bez poštvrných pučata, ale i bez poštvrných prežijúca tento život na zemi, dosiahla výnimočné miesto, výnimočný úspech v celom ľudskom pokolení tým, že si ju Boh s telom i dušou vzal do neba, čoho sviatok dnes oslavujeme. Mária pochopila hrôzu hriechu. My zatiaľ vedieme dialog s hriechom a hovoríme si, azda toto by ešte nebolo tak strašné, tamto alebo ono. Človek však má príkazy Božie a má rozum. A momentálne ako zrazu zistí, že už je čosi v protive s Božím príkazom, je pominný zanechať túto cestu. A hneď a zaraz, tak ako Kristus hovorí, useknúť ruku, vylúpiť oko, lebo lepšie je zmrzačenému prísť do neba, ako majúc všetky obidve ruky, obidve nohy a všetky ústroje na poriadku a byť zatratený. Ľudia za zlo, ako hovorí svätý Ján Zlatoústy, považujú len veci, ktoré ich bolia. Hovoria o zle chodbov, o zle neúspechov, hovoria o rozličných vonkajších zlách povodní alebo zemetrasení. A Ján Zlatoústy hovorí, ľudia nazývajú zlom to, čo nie je zlo, čo je len dôsledkom zla. Lebo jediné opravdivé zlo je hriech, choroba, zemetrasenie, povodeň. To nebolo v pláne Božom. To je ako dôsledok hriechu, aby človek už tu na zemi si uvedomil svoju bezmocnosť a robil pokánie, kým je čas. Ján Zlatoústy hovorí, keď je človek chorý, lekár mu nepodáva sladké, príjemné nápoje a nepohodlne ho jednoducho neučí žiť, ale nastolí mu striktnú dietu, podá horkú tabletku. A toto všetko človek musí preglknúť, ak chce liečiť chorobu. Tak aj Boh, náš večný lekár, ak dopúšťa na svet i tieto pohromy, ktoré sú na dennom poriadku, dopúšťa ich ako napomenutie, aby sme si nezničili večný život, aby sme neprišli o nebo, kde nám Ježiš Kristus šiel pripraviť miesto. Ale toto miesto si najprv musíme aj my zaslúžiť. Bratia a sestry, častokrát obdivujeme ľudí, ako vysoko to dotiahli. Častokrát zavidíme tým, ktorí sú majetnejší, ale nepýtame sa, čo ich to stálo, aby boli takí. Ak odhalíme hriech ako dôvod ich zbohatnutia, nezávidme im. Lebo tých, ako Kristus hovorí, čaká prísnejší súd. Avšak ak odhalíme usilovnosť, s ktorou sa snažili čosi poctivo si získať, potom nezávidme, ale snažme sa aj my byť usilovní. Ak teda Mária získala nebo, bola vzatá do neba. A my zisťujeme, že získala ho preto, lebo celý život sa usilovala hovoriť Bohu svoje áno. Potom robme aj my podobne. Snažme sa žiť v medziach Božieho zákona. Tak sa vychovávajme vzájomne jeden druhého, aby sme aj my to mohli dotiahnuť tak vysoko, až do neba, kde už je večné šťastie a zabezpečený život na veky. Lebo ináč, hriech samotný na tejto zemi, už na tejto zemi nás oberie o šťastie. Ešte nikoho hriech neurobil šťastný. Aj keď to ľudia zamlčujú, aj keď nehovoria o hriechu, radšej hovoria o priestupkoch, chybách, predsa hriech
nivočí ľudské šťastie už na tejto zemi, lebo v podstate je vždycky sebectvom, ku ktorému diabol provokuje človeka. Sebectvom, v ktorom človek nehľadí na druhého a povie mu hociako. Sebectvom, v ktorom človek nezvažuje potrebu druhého, ale zoberie mu aj to posledné. Hriech je vždycky sebectvom. A preto už tu na tejto zemi hriech spôsobuje veľmi veľa nešťastia. Takého, ktoré by tu nemuselo byť, keby hriechu nebolo. Ale k tomu treba skutočne dôjsť hlbavým a vážnym zamyslením sa v momentkách života, kedy padáme a zároveň si môžeme uvedomovať dôsledky svojich pádov. Doktor Rawlings bol lekárom a odborníkom na srdcovo-cievne choroby. Veľa ľudí ležalo na jeho resuscitačnom lôžku, keď znovu z klinickej smrti preberali k životu po rozličných infarktoch a ťažkých srdcových onemocneniach. Len jeden jediný pacient sa vril spomedzi toľkých do jeho pamäti tak silne, že on zauvažoval vážnejšie o svojom živote. Dovtedy mu nechybalo nič, bol uznávaný špecialista, odborník, ale keď ten pacient, ktorý odchádzal pred jeho očami a ku ktorému bol veľmi narýchlo zavolaný, v tých záchvatoch ešte vedomia volal: som v pekle, pomôžte mi, nedajte mi padnúť do pekla. Doktor Rawlings sám hovorí: obdobných scén a vykrikov som pri takto postihnutých ľuďoch začal celej svojej praxi veľa. Ale keď som znovu a znovu privádzal k vedomiu toho, ktorý mi už trikrát prestal dýchať a trikrát mu prestalo byť srdce, keď som znovu a znovu ho privádzal k vedomiu a on po naštartovaní organizmu tak veľmi ďakoval: ďakujem vám, ako ste nás z toho pekla dostali, to, čo som prežíval, bolo strašné. Doktor Rawlings ten deň, keď sa vrátil domov, po dlhých rokoch siahol po knihe Písma Svätého. A listoval si všade tam, kde sa hovorilo o nebi, o pekle, o večnom živote. Doktor Rawlings nakoniec prichádza k chápaniu toho, že život to nie je záležitosť len pozemského prebývania. Človek, aj keď je už biologicky mŕtvy, vníma veci. Teda kto vníma veci? Človek. To jeho duchovno, čo je v ňom. A doktor Rawlings začína od tohoto okamihu vážnejšie hovoriť o živote, večnosti i zmysle života. Aj keď sa mu mnohí posmievajú, on hovorí takto: a ja som kedysi chodil každú nedeľu do kostola. A ja som sa vyobriekal, vyštapiroval a šiel som tam ako na nejakú spoločenskú udalosť. I ja som bol kresťanom, ktorému stačilo, že je zapísaný do matriky. Ale nejako zvlášť vážne som nebral ani život večný, ani svoj vlastný život. Ale po tom strašnom výkriku zachráňte ma pred peklom, keď ja som bezmocne stál nad pacientom a uvedomil som si, že ja ho zachrániť pred peklom nemôžem, aj som na neho zrúkol: buďte ticho, ja som lekár a nie kňaz, ja sa s vami nebudem modliť. To bolo vtedy. Ale dnes sa už tento doktor modlí so svojimi pacientami. Lebo si uvedomuje, že nad človekom je ešte aj väčšia sila, ako je len tá sila lieku či medicíny. Že nad človekom vládne ešte moc Božia. A je beda človekovi, ak v ňom vládne moc zlého, moc diabla a moc hriechu. Mária premohla hriech svojou celoživotnou snaživosťou. Lebo premoc hriech to nie je záležitosť len jednej, či dvoch, alebo piatich spovedí. Človek sa znovu a znovu vrácia k
tomu, čo robí zlé, lebo je k pádu do hriechu náchylný. Hriech je ako droga, na ktorú, keď si človek zvykne, vždy zvykovo po nej siaha. Hoci si aj uvedomuje na základe toho, čo vieme o narkomanoch, že môže skončiť veľmi zle, znovu a znovu siaha po droge, lebo chce aspoň na chvíľku, čo si z toho života vyťažiť. Ale to nie je riešenie pre šťastie človeka. To je záhuba. Človek ponorený do hriechu vždy znovu a znovu padá do neho. Tu treba veľa Božích milostí, veľa dobrých spovedí, veľa dobrých svätých prijímaní, veľa modlitiek, aby pomaličky človek premáhal hriech sebe. A Mária nás práve k tomuto vyzýva. Človeče, dieťa moje, rob pokánie, lebo ja už nevládzem udržať prestajúcu ruku svojho syna. To, čo vidíš vo svete, pohroby, ťažkosti, záplavy a rozličné vojny, to sú upozornením pre teba. Tak ďaleko siahne hriech na ľudský život a ľudské šťastie, ak si človek nedá pozor. Východisko z hriechu poznáme. My vieme, že nik z nás vo svojej životnej kariére nedosiahne toľko, koľko dosiahla Mária svojou bezhriešnosťou, lebo z milosti Božej bola oslobodená aj od dedičného hriechu. My vieme, že nedosiahneme toľko, ale vieme aj to, že cez Ježiša Krista, Márinho syna, sa riešenie ponúka v pokáni. A pokánie je to, k čomu Mária vyzýva, aby sme, odstraňujúc pomalý hriech zo svojho života, nasmerúvali svoj život jednoznačným smerom k nebu, k Bohu. Ona nikoho neodsudzuje, nikoho neodháňa od seba, pretože všetkých nás prijala pod krížom za svoje deti. Ale povzbudzuje nás v pokániu, lebo vie, že toto musí byť priorita života každého z nás. Priorita, to znamená to, čo kladieme na prvé miesto. Aby sme neprišli o nebo, pre ktoré nás Boh stvoril, musíme sa zbaviť hriechu, ktorý človeka z raja vyhnal. A teraz sme tu, ako jej deti. Stretli sme sa na tejto odpustovej slávnosti, aby sme si vážne zauvažovali nad tým, čo je vážne. Pre hriech sme boli z raja vyhnaní. A len víťazstvo nad hriechom nás do raja znova vráti. Toho je dôkazom Mária, ktorá telom i dušou bola vzatá do neba. Preto nepodceňujme hriech ako skutočnosť. Keď človek urobí chybu proti tomu, čo je v stanovách niektorého podniku, urobí ľudský priestupok. A za tým nasleduje sankcia. Toto je len ľudského, prirodzeného charakteru. Ak však človek urobí priestupok proti vôli všemohúceho Boha, toto je hriech. A za toto je večná sankcia, ktorá však nemusí byť, ak človek robí pokánie a pokáním hriech odstraňuje zo svojho života. A tak dnes chcem spolu s vami i ja prosiť, aby na prosby a príhovor našej nebeskej Matky každý z nás našiel dosť síl v sebe bojovať s tým, čo v ňom je ešte zlé. Bojovať s tým, čo spôsobuje hriech. Bojovať s tým, čo ubližuje ľudskej duši. A verím, že Mária, naša nebeská Matka, potom vstupí do tých vašich osobných problémov, ktoré spolu s prosbami za vieru v celom svete vkladám na diskus dnes. A my prosme Máriu, aby na jej príhovor svet sa stával lepším tým, že bude odstraňovať hriech z rodín a z osobného života. Sláva Isusu Christu. Sláva. To sme všetci z celej duša, z celej svojej mysle volajme. Amen. Zmiluj sa. Pokud si našich rokov prosíme, ťa vypočuj nás a
zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätého otca Jana Pavla Rímskeho pápeža i za nášho Bohu milého otca biskupa Milana, za slúžiacich a poslúžiacich v tomto svetom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov Kristovi. Spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa. Všemohúci a milosrdný Bože, dnes celá cirkev jasa nad Tvojou dobrotou a nad slávou, ktorú si udelil našej nebeskej Matke. Na jej príhovor udel nám milosť prežívať v našich utrpeniach stálu istotu, že naša vlast je v nebesiach. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Prítomný ľud, ktorý od teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých kresťanov. Pane, zmiluj sa. Lebo ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. A znova hodíme sa v pokoji k Pánovi. Ježiš, život tvoj je
napomiane do spodbov odvážne svoje nesedanie vytnojivo vykrviku. Satán Boh rozpomene vo svojom kráľovstve na všetkých vás pravoverných kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Nech sa rozpomenie Pán Boh vo svojom kráľovstve na nášho zohmilého Otca biskupa Milana, teraz i vždycky na veky vekov. A Pán Boh rozpomenie vo svojom kráľovstve na nášho svätého Otca Jána Pavla, rímskeho pápeža, na všetkých kňazov, diakonov, reholníkov, na tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, na šľachetných a nezabudnutelných dobrodincov a zakladateľov tohoto svätého chrámu, i na všetkých vás, pravoverní kresťania, teraz i vždycky na veky vekov. Vykonajme našu modlitbu k Pánovi. Pane, spýtaj sa. Vzácne dary modlíme sa k Pánovi. Životodárnym duchom, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pokoj všetkým. Miluj Boha. Milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Yeah.
osobne vnímajme, aby sme v pokoji prinášali sveté vďaky vzdávanie. Nášho Pána Ježíša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Svätého Ducha nech je s vami všetkými. Vyšli sme sa spáňať,
This is the truth that seen as gold. Dobro na láska, dobro na svetý, dobro na nádherný kúhaj. Ja nemám dosť slov. Ja nemám dosť slov písať cenu, ktorú ťa bude stáť. Ja nemám dosť slov písať cenu, ktorú ťa bude stáť. Prišli sme ťa zdieľať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh. Si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný kúra. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa spáňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh. Si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný, tak nádherný, nádherný ku nám. Prišli sme ťa zývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh. Si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný, tak nádherný, nádherný u nám. Zmiluj sa a zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Všetci celý deň prežitý v dokonalosti, svetosti, pokoji a bez hriechu, sami seba, druh, druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe. Posvetenie a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Amen. Sa rozíďme. Amen. Žehnáš tým, čo ti dobrorečia, posvecuješ tých, čo dúfajú v teba. Spas svoj ľud a žehnaj svoje dedictvo. Ochraňuj plnosť tvojej cirkvi, posvecuj tých, čo milujú krásu tvojho domu. Oslav ich svojou božskou mocou a neopúšťaj nás, v teba dúfajúcich. Daruj pokoj svetu svojim cirkvám, kňazom, našim svetským predstaveným i všetkému svojmu ľudu. Veď každý dobrý údel a každý dokonalý dar je zhora, zostupuje od teba, Otca svetiel. Tebe vzdávame slávu, vďaku a poklonu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Yeah.
Uspenia slávime i svätých slovanských apoštolov Cyrila a Metoda a svätého Jána Zlatoústeho, konštantinopolského arcibiskupa a všetkých svätých. Nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Ďakujem vám, milí pútnici, drahí mariánski ctitelia, že ste dnes včera merali cestu sem na toto posvätné miesto. A ďakujem aj vašim duchovným otcom, ktorí vás tu sprevádzali a poslúžili svetou spoveďou alebo koncelebráciou pri oltári. Ďakujem otcom protoprezbiterom ako aj otcovi dekánovi rímskokatolíckej cirkvi, ktorí tu zastupujú územné celky okresov. Ďakujem všetkým, ktorí sa pričinili za zorganizovanie tejto duchovnej slávnosti, otcovi Slavomirovi, farárovi tejto farnosti, ako aj jeho kurátorom a celému organizačnému tímu. Pravda, že nemôžem zapomenúť i na policajný zbor, ktorý tak vzorne a naozaj bezpečne chránil ľudí tej frekventovanej premávke počas rekreačných dní. Ďakujem i zdravotnej službe a všetkým, ktorí sa pričinili o to, aby sme sa tu mohli tak modlitbovo stretnúť a spokojne sa modliť a vytvoriť tú silu modlitby, ktorá zaženie hriech z našich srdc i z našho prostredia. A odnášajte si do svojho života aj to jasné a pevné rozhodnutie. Prioritou Márie bolo nedopustiť sa hriechu, aby mohla byť v nebi. A to nech sa stane aj prioritou nás všetkých. Pomaličky sa zbavovať hriechov a pokaním navodzovať stav milosti, ktorý potom znamená upokojenie v rodinách, upokojenie v spoločnosti, cirkvi, ale i upokojenie v našom vnútri. Viem a verím, že Mária, naša nebeská matka, bude v tom napomocná. Už zároveň teraz vás pozývam na poslednú tohoročnú exaltátnu slávnosť v katedrálnom chráme, ktorá sa uskutoční v dňoch 4. a 5. septembra. A samozrejme, teším sa na každé stretnutie s vami, či už vo Pardonsťach, alebo tu, na tomto mieste o Fatimských sobotách. Nech vás všetkých sprevádza a chráni Mária. A nech vám nielen dnes pomôže dôjsť do šťastného domova, svojho domova, ale i raz do toho večného cieľa, večného domova. A teraz dám slovo duchovnému otcovi tejto farnosti, ktorý vám prečíta poďakovanie svätého otca za minuloročný pozdrav z toho miesta a zároveň prečíta aj pozdrav svätému otcovi, ktorý pošleme už tohoto roku. Drahí bratia a sestry, všetci sa pamätáte, že pred rokom sme posielali posolstvo svätému otcovi a je veľkou výnimkou, keď príde odpoveď. A my sme ju tu dostali,
Takže Vatikán 25. septembra 2003. Excelencia. Svätý Otec vďačne prijal list odoslaný pri príležitosti stretnutia grécko-katolíkov na putnickom mieste v Klokočove. Zároveň ďakuje za modlitby a milú spomienku a zo srdca žehná vám, biskupom, kňazom, zasveteným osobám i všetkým veriacim, ktorí účasťou na tejto púti si uctili nebeskú matku a posilnili sa vo viere. S bratským pozdravom Kristovi. Pre bratia, je to veľká milosť a tak z dovolenia vladyku Milana by sme vám prečítali aj tohtoročné posolstvo, ktorým chceme znova potešiť svätého Otca. Klokočov, 15. august 2004. Drahý svätý Otče, my veriaci byzantského obradu zídení dnes tu v Klokočove na najväčšom pútnickom mieste grécko-katolíkov Košického apoštolského exarchátu spolu so svojím biskupom vladykom Milanom Chauturom Košickým exarchom vám zasielame čo najsrdečnejšie pozdravy. V období tak veľkých historických zmien v Európe vám chceme slúbiť, že budeme naozaj živým spoločenstvom vo veľkej Európe, kde však nechceme priniesť iba svetské hodnoty, ale náš najväčší poklad, našu živú vieru, tak hlboko zakorenenú v našich predkoch, skrze dedičstvo svätého Cyrila a Metoda, aby sa Európa stala naozaj kresťanskejšou a nezabúdala na korene svojho rozvoja. V mene všetkých tu zídených vás prosíme o vaše apoštolské požehnanie v tomto našom úsilí. Vladyka Milan Chautur, Košický apoštolský exarcha a vaši katolíci byzantského obradu zídení v Klokočove na sviatok Uspénia Presvätej Bohorodičky. Potleskom ste vyjadrili súhlas a so zaslaním tohoto nášho posolstva svätému Otcovi a ja vám ešte raz zo srdca ďakujem a v programe pokračujeme obchodom okolo chrámu a konečným zaspievaním hymny svätému Otcovi i mnohodictvia vám všetkým. Vladyka Milan, pri tejto príležitosti mi prichádza poďakovať. Ja si myslím, že určite nebeské, pretože tí, ktorí včera tu boli aj v noci, videli, ako bolo počasie. Matke Božej, že nám vyprosila milosti, ale z tých ľudských osôb máme bez Vladyka, kde ste prišli medzi nás, potešiť nás svojim slovom a slávnostnou svetom liturgiou. Chcel by som pri tejto príležitosti poďakovať aj všetkým kňazom, bohoslovcom, ktorí naozaj dobre si odviedli svoju prácu, ale aj všetkým usporiadateľom, ako ste spomenuli, polícii, zdravotníkom, obecnému zastupiteľstvu, všetkým, ktorí pripravovali tieto priestory, kurátori, cerkovníčka. Ani by som všetkých nespomenul. Ja vám Matka Božia všetkým odplatí. A keďže vladyka Milan, nikdy nechýbate v Klokočove a vieme, že vždycky ste tie prísť, Pane Márii. Dnes by sme chceli, aby ste si mohli zobrať k sebe domov, aby ten klokočovský obraz zdobil váš príbytok. Ale to neznamená, že keď bude u vás, že by ste neprišli po vám. Ďakujem za tak úžasný a krásny obraz. Doteraz mi vysel v mojej kancelárii teda fotodokument tohoto obrazu. Odteraz tá nádherná kopia. Srdečná vďaka vám. Teraz teda uskutočníme obchod okolo cerkvi a začne sa mirovanie.
Matičke Kristovej, Ježe naša sieva. No svoja príde i svojeho neprijaša. Je líci, že prijaša jeho, dáte im odlas časom Božím deti, vyrúši pojmia jeho, i ženo krove, ňom pohľa. Posvetné miesto, udeľ Pane mnoho rokov.